nikdy nič nezmení, nemusíte sa báť, nebude to nič nebezpečné. Dúfam, že sa rozídeme v pokoji. Ja som napísal listy prezidentovi, ministrom, všetkým. Povedal som im aj o dnešnom dátume. A čo neodpísali, iba ministerstvo spravodlivosti odpísalo, že moje podanie odstupuje na ministerstvo vnútra, pred ktorým potrebujem ochranu. A keďže nikto nič nerobí, tak už budeme si musieť asi pomôcť sami. Toto bude len gesto, nebude to nič nebezpečné. Humanistická! Toto je môj odkaz! Začnite už čo robiť! Nemáme silu v myšlenkách, my nepotrebujeme. Teraz to neboli ostré. A neviem, či vás chcú zatknúť teraz za to. Neboli to ostré. Ale raz príde niekto, kto príde s ostrými. Ak nezačne niekto niečo robiť. Kolegovia,